ALS Tomko Audi je na strane Nekúzerička. Dobrá. Audi dá. Neskutočný štartovací blok. Do našeho prvého skúšania Juraja Domáža. Potem je to taký generačný súboj. Výraz, skúsenosti tamto zvolí opäť doprava. Vidia, Zoltán. Tak on už tu má takú bilanciu. Šup tam. Miluje ten súboj, keď vyradí Audi Quattro. Juraj Domáž sa drží veľmi dobre. Jurko, poď to vyskúšať. Nedaj Lubovi vyniknúť. Zoli Šimon nám už od tejto dvojice stráca. Ideme do záverečného kola. Juraj by to ešte mohol urobiť. Juraj by to ešte mohol urobiť. Myslím si, že cíti, že už nemá nárok. Predsa len tá sila, tie kone a jazdecká zručnosť Luboša Kužela celkom evidentne rozhodnú.